V Dolnomoravskej nemocnici otvorili zmodernizované ortopedické oddelenie. Pribudli izby s vlastnými hygienickými zariadeniami a miestnosti pre lekárov a sestry. Vďaka rekonštrukcii čaká na pacientov i zdravotníkov väčší komfort. Počet lôžok sa zdvojnásobil z 20 na 40. Preto na ortopédii znížia čakacie lehoty a vybavia viac zákrokov. V rámci tej ortopédie tie čakačky sú neskutočne veľké a je potrebné ich skracovať. Napriek tomu, že to nie sú životohrúce stavy, ale sú to stavy, ktoré veľmi výrazne znižujú kvalitu života ľudí. Toto nám dáva teda nejakú šancu, ak COVID skončí a budeme opäť môcť začať plnú výkonnosť nemocnice, budeme vedieť trošku skracovať tie čakačky, na čo sa veľmi tešíme a na čo sa samozrejme teším pre všetkým náš personál ortopedického oddelenia, ktorý chce tie svoje kvality pretaviť do spokojnosti pacientov. Renovácia ortopedického oddelenia stála viac ako 500 000 eur. Na prístrojové vybavenie nemocnica zo svojich zdrojov uvoľnila 90 000 eur. Zvyšok financoval Žilinský samosprávny kraj. Tento celý projekt bereme ako naozaj dôležitý projekt na zlepšenie dostupnosti, hlavne zdravotnej starostlivosti. Urobil sa to vlastne komplet prerábka od podlah, stien, všetkých rozvodov, či elektro, či vodo. Ako bolo povedané, je tu klimatizácia ako v jedinej časti na lôžkovom oddelení, takže veríme, že pacienti budú spokojní. V rámci toho strategického rozplánovania poskytovania zdravotnej starostlivosti je práve aj časť trebárs ortopédie pre celú Oravu. De facto pre 137 000 obyvateľov poskytujeme práve ortopedickú starostlivosť tu v Dolnom Kubíne. Zmyslom je práve aj vytvorenie tej strategie na úrovni kraja, aby si nemocnice poprvé nekonkurovali v poskytovaných činnostiach tých výkonov akútnych. Tie potrebujeme mať rýchlo dostupné, ale tie plánované výkony, tak ako bolo spomenuté, či už totálna endoprotéza alebo teda výmena bedrového klbu alebo kolena, potrebujú, aby tá nemocnica, alebo teda bolo to v rámci toho spádu pre väčšiu časť obyvateľstva. Ortopédii je ponovom vyhradené celé podlažie v dvoch traktoch. Nemocnica pre rozšírenie vybrala nevyužívané priestory na 5. poschodí nemocničnej budovy, ktoré pôvodne slúžili ako operačné sály. Pred 15 rokmi ich hygiena zatvorila ako nevyhovujúce štandardu a dočasne boli využívané ako sklad vyradených vecí. Každá investícia, ktorá príde do zdravotníctva, je veľmi dôležitá a som veľmi rád, že po 3 rokoch nášho boja poslancov Žilinského samosprávneho kraja sa nám podarilo presvedčiť aj ďalších kolegov, aby sme podporili finančné zdroje na dostavbu tohto pavilónu a bolo by veľmi dobré, keby ďalej sme takto napredovali aj ďalšie oddelenia v tejto nemocnici sa zlepšovali. Keby boli všetky takto oddelenia krásne spravené, ako je oddelenie toto, to znamená, že by nikto ani nerozmýšľal o nejakej optimalizácii nemocníc. To znamená, že preradenie tejto nemocnice a ďalších nemocníc, ktoré sú v Žilinskom kraji, do komunitných, to by bola obrovská chyba. Tá doba je náročná, ktorú žijeme a preto je potrebné, aby tá zdravotná starostlivosť bola čo najbližšie ku tým pacientom. Všetky izby v zmodernizovanej časti majú vlastné kúpeľne a tiež televízne a Wi-Fi pripojenie. Do izieb pacientov bolo doplnené aj nočné svietenie ku posteliam a ku dverám. Súčasťou riešenia bola aj výmena tepelnej izolácie v podkrovnom priestore a jeho odvetranie, ako aj výmena stúpačiek, kanalizácie a vodovodu.